Vincent Šikula bol slovenský prozaik, básnik, scénarista, autor literatúry pre deti a mládež. Dnes si pripomíname 87. výročie jeho narodenia. Pôvodne začal písať básne. Publikovať začal krátkými prozaickými textami, ktoré vyšli v roku 1964. Jeho diela sú založené na životnej a rozprávackej bezprostrednosti. Ich základom sú zážitky, skúsenosti, dojmy a pocity mladého človeka. Dnes vám predstavím jeho knihu pre deti Vladko a pes, ktorá vyšla v roku 2000. Istotne aj vy máte radi nejaké zvieratko. Možno bývate v mestskom byte a máte doma akvárium s farebnými rybičkami alebo klietku s vtákmi. Možno žijete na okraji mesta a máte korytnačku, ktorú vám ktosi daroval k meninám či narodeninám. Niekto má doma celý zverinec, inému stačí zájsť do zoologickej záhrady. Kedysi v detstve sa mi veľmi páčila knižka indického spisovateľa Mukherjeeho. Bola to knižka o holuboch, najmä o holubovi, ktorý sa zvolal Zlatohlávok. Dlhý čas som ju nemal v rukách, no keď som na ňu opäť narazil, tak som sa jej tešil, že som ju opäť ako kedysi prečítal takmer na dúšok a potom ju zaniesol svojmu známemu, aby si ju prečítal aj on. V skutočnosti som chcel, aby si ju prečítali jeho deti. 2 céry a syn. Staršia dcéra ešte skôr ako knižku dočítala, začala domrzať otca. Tatušo, prosím ťa, kúp mi holuba. Otec sa začudoval. Holuba? Prosím ťa, a kde by sme ho mali? Či nie je v meste dosť holubov? Lenže knižku začala čítať i mladšia dcéra. Chvíľami si ju predchytávali alebo čítali spoločne. Nečudo, že na druhý deň začala i ona prosíkať, ba ešte nástojčivejšie žiadať. Tatúšo, prosím ťa, kúp mi holuba. Otec sa ešte väčšmi začudoval. Čo ste si to len zmysleli? Najprv jedna a teraz druhá. Mám sa snáď rozbehnúť, alebo lietať a chytať po meste holuby? Či mám ísť hľadať holubiara? Ako vám mohlo zísť také niečo na Kde v malom mestskom byte môžeme chovať holuba? Vari ho vopcháme do chladničky? Alebo chcete, aby sme si z bytu urobili holubník? Veď holubník môžeme mať aj na balkóne. Začali mudrovať céry. A nemusíš kupovať 2 holuby, stačí 1. No, však na balkóne mama vešia bielizeň. Budem chcieť ísť ráno do roboty alebo v nedeľu do kostola, vezmem si čistú košelu a budem mať na nej ozdobu od holuba. Syn sa pridal na otcovú stranu, ale iba preto, lebo si už dávnejšie doniesol knižku o psoch. Áno, táto má pravdu, prekrikoval sestry. Nemôžeme si robiť z bytu holubník a táto, no ani ja nemôžeme chodiť v špinavej košeli ani vo flakatom tričku. Ja som tatovi aj mame už dávnejšie hovoril, aby sme si kúpili psa. Ak chcete holuby, vyjdite si na balkón a pozrite sa, koľko je ich nad mestom. Psa si kúpime. Otec prozeral na syna a zahriakol ho. Neotravuj ani ty. Už som ti 100 raz povedal, že máme malý byt. A rozhodol prísne. Nekúpime nejakého holuba a nemôžeme mať v byte ani psa. Deti zosmutneli. No večer sa otec s mamou radili. Čo s tým holubom? Márnosť, ale nám ten náš známy navaril. Na čo nám požičal tú knižku? Či nemáme dosť knižiek? Iste to urobil náročky. Mrzutil sa otec. Neboj sa, utešovala ho žena. Dočítajú knižku a čo skoro na holuba i na psa zabudnú. Aj Vladko zabudne. Lenže nasledujúceho dňa céry hneď ráno znovu spustili. Tatušo, už si to rozmyslel? Kedy nám kúpiš toho holuba?
Kúp nám holubka, tátuško. A ak nám ho kúpiš, aj my ho budeme volať Zlatohlávok. Vladko chcel otcovi pomôcť a hneď sa im vysmiel. Vraj Zlatohlávok. A ja som si prečítal knižku o Zlatohlávkovi. Ak chcete holuba, musíte mať párik. No, vám sa zachcelo Zlatohlávka. A kde nájdete holuba so zlatou hlavou? Či vám ho má ísť táto zháňať do Kalkaty? Veď to bol indický holub. Obyčajný holub, sivohlávok, hrivňák, hociaký mestský alebo dedinský holub by vám nestačil? Psa si kúpime, táto, však. Kedy ho pôjdeme kúpiť? Otec chvíľu hľadel na dievčence, potom na syna a iba krútil hlavou. Vy ste sa pomiatli, holub i pes v mestskom byte. Neviete si dačo iné vymyslieť? Takúto pometenú rodinu som ešte nevidel. Koncom týždňa zbuntošil otec celú rodinu. Ideme na dedinu pozrieť starkého a starku. Deti sa potešili, veď k starým rodičom radi chodievali. Keď tam prišli, sotva sa stihli zvítať, pozdraviť a vymeniť si zo pár slov a otec ukázal pod strechu. Aha, tu máte holubov a holubov, aj holuby, aj holubníky. A tam je Bobčo. Ukázal na malého, no už nie najmladšieho Dunča. Vladko, ak chceš, ty sa zase môžeš ponaháňať so psom. Starky bol rád, že prišli. A ako obdivujú jeho holuby, ešte nikdy sa z nich tak netešili. Pristavil rebrík, aby mohli nazrieť i do holubníka. A každému dal holuba do rúk, nech si ho pohľadká. Potom však dievčence sami zbadali, že i keď holuby sú krotké, predsa sa trošku boja a žiada sa im znovu si polietať. Vladka väčšmi zaujal Bobčo, lebo aj ten hneď pribehol privítať hostí. Vladko sa s ním chvíľu naháňal po dvore, potom mu začal hádzať palicu a pes ju za každým doniesol. Čoskoro sa to zapáčilo i dievčatám. No vidíte, vravel im Vladko, veď holuby radi lietajú, môžu sa vám páčiť, no nemôžete s nimi lietať. Pes behá po zemi, tak ako ja, tak ako ľudia. No, nie je pes zaujímavejší? Potom sa obrátil k otcovi. Tato, a kedy si kúpime toho psa? Do čerta! Otec zakrútil hlavou. Veď som vás sem preto priviedol, aby ste videli, že holubov má starky dosť. Aby ste sa tu mohli vyjašiť i so psom. Nie, aby ste ma ešte aj tu otravovali. Na dedine je život inakší než v meste. Holuba nemôžete držať v klietke. Je to voľný vták, potrebuje priestor. Aby mohol lietať, tak na čo by mi u nás boli krídla? A ak sa má vrátiť, treba sa mu venovať, vycvičiť ho. Predtým sa však treba poradiť s holubiarom. Ak chceš mať naozaj takého holuba, ako bol Zlatohlávok, sám sa musíš stať holubiarom. A to isté platí aj o psoch. Každý deň treba s ním ísť von, nemôže byť stále zatvorený v byte. Ale veď my by sme s ním vybehli. Pridali sa sestry na Vladkovú stranu. Aj by sme sa o ňoho starali. Za čo ho treba okúpať, ostrihať, ošetriť. Nechcel sa dať presvedčiť otec. Nestačí sa mu starať iba o jedlo. Myslíte, že ja nemám rád holuby alebo psíka? No dňa dnes už naozaj dosť. Prišli sme sem predsa navštíviť starkého a starku. Dnes chcem mať už pokoj. A či si to deti rozmysleli a ocko mal naozaj nakoniec pokoj, alebo či to dopadlo úplne ináč, sa dočítate v tejto knižke od Vincenta Šikulu, ktorá sa volá Vladko.